Začínajúci podnikateľ si častokrát kladie otázku, čo je v jeho podnikaní najdôležitejšie. Je to marketing, je to produkt, je to zákaznícka starostlivosť, sú to peniaze. Niekedy sa začínajúci podnikateľ podobá žonglerovi, ktorý sa snaží udržať vo vzduchu niekoľko tanierikov alebo niekoľko loptičiek vo vzduchu naraz. Čiže tá správna otázka je, čo je v podnikaní a hlavne na začiatku najdôležitejšie. A aj o tom bude toto video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, kde sa venujem osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, pozrieme sa, ako to vyzerá v koži začínajúceho podnikateľa. Čo je pre neho najdôležitejšie, alebo čo by pre neho z môjho pohľadu a možno aj z pohľadu iných ľudí malo byť najdôležitejšie. Začnem jednou takou osobnou príhodou, kedy som pred niekoľkými rokmi koučoval jednoho začínajúceho podnikateľa, ktorý za mnou prišiel s tým, aby si možno utriasol v hlave nejaké myšlienky, aby si upratal postupnosť nejakých krokov, čomu sa vlastne má venovať, čo je potrebné urobiť. No a začal rozprávať o tom, čo vlastne všetko pre to svoje podnikanie už kúpil. Hovoril mi o prenajme kancelárie, hovoril mi o kúpe nového nábytku, hovoril mi o kúpe nových počítačov, o vybavenia tej kancelárie, hovoril mi o množstve vecí, do ktorých už investoval. A ja som samozrejme tak trošku s takým utrpením ho ticho počúval a potom som sa ho opýtal, že a kde je v tom tvojom rozpočte, kde je v tých tvojich nákupoch to, čo ti tie peniaze prinesie naspäť. No a on tak sa zamyslel a povedal, že vlastne nič také tam v podstate nemá. A táto jednoduchá príhoda nás privádza k podstate tejto otázke. Čo je pre začínajúceho podnikateľa najdôležitejšie? Je to veľmi jednoduché. Tak ako pre živý organizmus, pre cicavcov ako sme my a možno iné živé organizmy, je najdôležitejšia tá životodárna tekutina, ktorá nám koluje v žilách, a teda krv, tak takouto krvou je pre podnikateľa aj finančný tok, alebo cash flow, alebo zjednodušene povedané peniaze. Veľmi veľa začínajúcich podnikateľov, ale aj množstvo seniornejších a skúsených podnikateľov robia jednu zásadnú chybu. Nielen pri začiatkoch, ale napríklad pri optimalizácii podnikania. A totiž to, že peniaze, ak nejaké vôbec majú a majú nejaký rozpočet, tak ich investujú do podružných, sekundárnych, terciálnych oblastí alebo záležitostí, ktorých primárnym účelom nie je opäť generovať zisk. To znamená, že keď chcete dobre sústrediť svoju silu, svoju energiu, keď si chcete naozaj dobre upratať to, čo je pre podnikanie najdôležitejšie, a či vôbec do toho investovať alebo neinvestovať, pretože vlastne v tejto kategórii sa budeme pohybať, tak si položte otázku, či následná investícia je niečo, čo vám spätne bude generovať nejaký príjem, alebo naopak, je to len nejaké pasívum, ktoré vám tie peniaze zožerie, ale reálne vám ten príjem generovať nebude. Povedzme, že máte jednoduchú firmu, spoločnosť, ktorá sa venuje tvorbou webových stránok. A teraz sa pozrime na to, čo je vlastne to aktívum, ktoré v tomto type podnikania bude generovať príjem. Je to tlačiareň? V princípe ani veľmi nie. Vyrába tlačiareň webové stránky? Nevyrába. Poďme ďalej. Nábytok. Nábytok v kancelárii. Kancelária. S nábytkom. Vyrába kancelária webové stránky? Nevyrába. Vyrába nábytok webové stránky? Nevyrába. Vyrába nová kancelárska stolička webové stránky? No, nevyrába. Čo je to, čo generuje v tomto type podnikania príjem? Čo je to ten okamžik, kedy na nejakom výstupe vám zákazník zaplatí za vami odvedenú službu? Je to práve tá webová stránka. A teda opäť otázka, čo je to absolútne nevyhnutné, čo potrebujete k tvorbe webovej stránky? Je to samozrejme nejaký počítač s prehliadačom, možno nejaký software, ktorý používate, a s najväčšou pravdepodobnosťou takisto pripojenie na internet.
Čiže veľmi zjednodušene by sme povedali, mohli povedať, že v tomto type podnikania sú len dve aktíva, ktoré sú skutočne najdôležitejšie, na ktoré by ste sa mali sústrediť. Je to počítač, ktorý je váš pracovný nástroj, a je to internet, tá pripojenie na internet, pretože tú stránku potrebujete nejak nahrať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže máme tu veci, na ktoré sa treba sústrediť a ktoré sú dôležité v tom podnikaní, to je ten internet, web a počítač, a sú veci, ktoré sú podružné. Idete rozbiehať svoje podnikanie? Veľmi starostlivo zvážte, či to, do čoho idete investovať peniaze, či vám to nejakým spôsobom bude napríklad prihrávať zakázky, dopity zákazníkov, či vám to v konečnom dôsledku bude generovať príjem. A vtedy tá investícia a to sústredenie sa na danú vec má význam, alebo je to len nejaké fancy, cool, super vecička, ktorú majú okolo vás každý, všetci. Áno, kancelária v coworkingu, alebo kancelária hoci kde inde, nábytok, tlačiareň, auta, nedaj Bože, a ďalšie iné, kvázi zaujímavé, ale v princípe nie až tak veľmi potrebné veci. Na začiatku je to totiž o tom, že potrebujete čo najskôr začať generovať príjem. Potrebujete čo najskôr zarábať. Ono je to veľmi podobná situácia, ako keď by ste niekde stroskotali, niekde v lese, na púšti alebo aj na oceáne. Nebude vás zaujímať, či máte farebné tričko s kravatou, či máte lakovky alebo nejaké iné topánky, keď ste v tej vode napríklad. Bude vás zaujímať jedna jediná vec, a totiž to, aby ste sa udržali čo najdlhšie na hladine, aby ste prežili. Všetko ostatné je podružné. Autá sú podružné, nábytok je podružný, kancelária je podružná a tak ďalej, kopec iných vecí je podružný. Venujete sa len tomu, čo je absolútne nevyhnutné, kľúčové pre prežitie. Začínajúci podnikateľ, ale hovorím, netýka sa to len začínajúcich podnikateľov, ale aj mnohých skúsených podnikateľov robia tú istú vec, ktorú robí ten začínajúci, že keď uvažujú na investovanie alebo o investovaní, tak jednoducho investujú do vecí, ktoré nie sú dôležité. Takže aby som to naozaj na záver zhrnul, pokiaľ uvažujete nad tým, že čo je dôležité na začiatku podnikania pre prežitie vášho podnikania a do čoho investovať a do čoho neinvestovať, tak hneď uvažujte nad tým, čo je toto, čo vám prinesie zákazníkov, peniaze, dopity, a potom choďte, do toho investujte. Všetko ostatné je podružné, na to sa vykašlite a môžete to riešiť až neskôr, pokiaľ váš biznis bude zastabilizovaný. Páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, dajte lajka a takisto čeknite moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa.